Pozor, video obsahuje spoilery a prezrádza dej. Film Mickey a Černák trhá rekordy, no lenže ja som nekompatibilný s dnešnou spoločnosťou a tak mu idem naložiť. Mafiánske praktiky z 90. ma nikdy veľmi nebrali, no takto sfilmované možno. Hneď prvá scéna a ja som vlastne nechápal, na čo to čumím. Najobávanejší mafián ťahá na reťazi za svojím autom týpka, ktorý kričí od zúfalstva, strachu a bolesti. Do toho majú všetci smiešky. Ty huncúd jeden, Mickey sa smeje, pani sa smeje, jeho kamaráti sa smejú ako pri grilovačke. Ja som asi fakt divný, ale na mňa to malo taký vibe ako rodinný seriál z 90. rokov. Potom to skončí a nič. Nemáme vlastne jediný pohľad na mučeného, v akom je stave. Vôbec to na mňa nepôsobí temne a desivo. Následne sa dostávame do deja a tu musím povedať, herecké výkony skvelé. Kamera, kompozícia úžasná, dej odsýpa. Lenže nastupujú vtipy a ja mám dojem, že pozerám akčnú dark komédiu, nie temnú drámu. To je medvedica. Okrem toho, vzhľadom na to, že ja sa veľmi nevyznám v problematike, kde na Slovensku pôsobil aký boss a kto bol s akým politikom spriahnutý, je tam až príliš veľké množstvo postáv a trochu som sa strácal v súvislostiach. Nakoniec však príde scéna, kde sa konečne prvýkrát stretávame so skutočnosťou, že niekoho zabiť neznamená to, že mám vtipnú historku zo života. Znamená to neopísateľnú bolesť a stratu. Černáková matka stojí pri truhle svojho druhého syna. Pristúpi k nej vdova po mužovi, ktorého Černák zakopal niekde v lese a... Nikto nič nevie. Nikto nič nevidel. Aspoň si ho môžete pochovať. Vy ste si vášho syna mohli aspoň pochovať. Ja som nemohla ani to. Perfection. Konečne tu bola naozaj vyjadrená vážnosť vraždy a skonania čirého zla. Prvýkrát som mal pocit, že nepozerám film, v ktorom je hlavný hrdina Robin Hood, ale vrah, sociopat a mafián. No ale koniec prvej časti. S veľkým očakávaním som nastúpil na druhý diel, ktorý som si šiel pozrieť s pár kamarátmi. Boli tam aj dve fanúšičky z Banskej Bystrice, ktoré sedeli takto vedľa mňa. To bolo hrozné. Pol filmu som počúval komentáre, že tam sme boli na tom sídlisku a tieto garáže, to sú presne tam. A tam sme vtedy vypili to víno a tam nikdy viac s vami do kina. Mám vás veľmi rád, ale nie. Každopádne film sa začal a na podiv humoru ubudlo. Ostalo nám teda viac deja za sprevádzania skvelej kamery a úžasných hereckých výkonov. No lenže ak som mal v prvom dieli problém vyznať sa v deji a v priveľkom počte postáv, túto už bolo vystupňované o niekoľko levelov vyššie. Normálne som mal chuť otvoriť si Wikipédiu a čítať popri tom, kto je kto, lebo tam už toho toľko bolo. Toľko postáv a toľko vražd. Autori asi chceli toho spracovať čo najviac, no len potom toho vyjadrili nakoniec málo. Asi viete, čo tým chcem povedať. Začalo ma to nudiť a bolo to až tak zlé, že som si v jeden moment začal užívať spoločnosť Banskobystričaniek. Matúš, tam na tej chate si bol aj ty. Hej, pamätám, tam pri tej chate sme opekali špekačky. Čo tam dole huby? Nebol som tam, bola to úplne iná chata ako na Placne. Ani oni tam neboli, ale opäť emócia toho, že chlapci na záberoch vraždia, prinášajú do spoločnosti teror, násilie a strach, nulová. Do toho si občas Černák zasúložil, čo tiež nebolo nejako zobrazené. Chceli to tie dievčatá, alebo museli, alebo prečo. Nakoniec, s poľutovaním musím povedať, že tá scéna na konci prvého filmu s pohrebom bola vlastne jediná, kde som videl poriadnu emóciu v štýle toto je fakt hnus a toto nechceš spôsobovať ľuďom. Takže ja vlastne ani neviem, čo to bolo. Film mal asi vlastne všetko na takejto úrovni, až na scenár. Ale keď není dobrý scenár, tak človek, ktorý nevie nič o divokých 90. rokoch, sa z toho ani veľa nedozvie. Celé je to vykreslené až romanticky, ba až kladne ku hlavnej postave. Človek sa potom ani nediví, keď číta názory, že to bolo na objednávku k tomu, aby Černáka prepustili. Nehovorím, že tieto názory sú pravdivé, len že sa im nečudujem. Keď už, tak tam mohla byť zobrazená udalosť, ako Černák podpálil konkurenčný bordel, kde doslova uhoreli dve ženy. Pohľad hasiča, ktorý povedal, že potom, čo bol Černák poslaný za mreže, nastal kľud a hasiči mali citeľne menej práce. Keď tak aspoň v epilógu, v pár faktoch, aby aspoň na konci mal človek pocit toho ťaživého dusna, ktoré tento mafián na Slovensko priniesol. No táto emócia, ktorá
Keď hovoríme o Černákovi, by podľa mňa mala byť základom, za celý film neprišla. Na akčnú komédiu málo vtipu, na drámu málo drámy, na životopisný film to tiež nevyzeralo. Neviem, nebol som z toho taký nadšený ako zvyšok Slovenska asi. Napíš mi do komentáru, ako si to vnímal ty.